November je tu a spolu s ním aj nové školské videonoviny. Tento mesiac prináša nielen zmenu počasia, ale aj nové události, ktoré stoja za pozornosť. Pozrieme sa na to, čo sa v našej škole udialo, aké podujatia sme zažili a čo všetko nás v uplynulých týždňoch zaujalo. Pohodlne sa usaďte. Nové školské videonoviny práve začínajú. Dnes to budú tieto témy. Otvorené hodiny na 1. stupni. Burza stredných škôl pre deviatákov. Dielkový sprievod svätého Martina. Regionálna výchova v 1. D a 4. C. Výmenný pobyt v rámci Erasmus+. November patril aj recitátorom v súťaži A slovo bolo u Boha. Škôlkari triedili odpad s ekodráčikom. Uskutočnil sa volejbalový turnaj úsmevov. V priebehu novembra sa v 1. ročníku uskutočnili otvorené hodiny pre rodičov. Ide o výnimočnú príležitosť, počas ktorej môžu deti svojim najbližším ukázať, ako sa im darí a čo všetko sa od začiatku školského roka naučili. Milé mami, vítame vás medzi nami, mnoho zdaru vy nám prajte a na konci zatlieskajte. V uplynulých dňoch sa v našej škole uskutočnili otvorené hodiny v 1. ročníku pre rodičov, počas ktorých mohli rodičia vidieť a nazrieť do vyučovania svojich detí. Cieľom týchto hodín bolo ukázať, ako sa naši prváci po niekoľkých mesiacoch v škole adaptovali na nové prostredie, ako si zvykli na školský režim a aké pokroky urobili v učení. Rodičia mohli na hodinách sledovať, ako deti pracujú, videli prepájanie predmetov slovenský jazyk s matematikou, s hudobnou výchovou, videli skupinovú prácu, ako využívajú moderné didaktické pomôcky, ako sa zapájajú do rôznych hravých aktivít na precvičovanie učiva. Deti s nadšením ukazovali, čo všetko už vedia, od čítania prvých písmen, slabík, slov, ako počítajú, ako riešia tvorivé úlohy. Taktiež mohli vidieť rodičia aktivity, ktoré kolegyne robia v rámci predmetov rané kruhy. Učia, ako deti pracovať s emóciami, ako kriticky myslieť, ako vyjadriť svoje myšlienky. Videli rôzne aktivity, ktoré majú im pomôcť pri príprave na vyučovanie alebo byť návodom na precvičovanie učiva. Atmosféra bola veľmi priateľská, milá, deti sa tešili z prítomnosti rodičov a rodičia odchádzali z tried s úsmevom a hrdosťou na svojich školákov. Otvorené hodiny ukázali, že spolupráca školy a rodiny je tým najlepším základom pre úspešný štart do školského života. Na tejto hodine sa mi najviac páčilo, že to bolo také prírodzené, autentické a že deti sa vlastne prejavili také, aké sú, aj so svojou veselosťou, aj s chybičkami, ale boli veselé, usmiaté. Písala som ho rýchlo. Bola som až prekvapená, že ako mi to pekne išlo, lebo Sonička je naozaj šikovná. Je to vynaliezavé, zlaté dievčatko, takže išlo mi to pekne a myslím si, že budem v tom pokračovať a napíšem jej takýto list každý rok. A tiež sa tešíme na to, že ťa budeme naďalej sprevádzať pri učení, počúvať zážitky zo školy, futbalu a iných krúžkov. Ja som sa naučila, či som písala. Sa naučila čítať. Abecedu. Mne sa najviac páči, ako slabikáre čítame. Ja som hrdý, že sa učíme. Troška som sa aj bávala. Prečo? Lebo keby ma vyvolala pani učiteľka, no tak ja by som nevedela prečítať. Našich deviatákov čaká jedno z prvých veľkých životných rozhodnutí výber strednej školy. Aby bol ich výber jednoduchší a premyslenejší, zúčastnili sa burzy stredných škôl, ktorá im ponúka širokú paletu možností. Na jednom mieste mali možnosť zoznámiť sa s rôznymi školami, odbormi a zaujímavosťami danej školy.
Dnes sa koná burza stredných škôl v priestoroch Strednej odbornej školy Garbiarska. Privítali sme na pôde našej školy 23 stredných škôl z kežmarského a popradského regiónu, ktorí si prišli odprezentovať medzi žiakmi 9. ročníkov svoje učebné a študijné odbory a oboznámiť ich trošku so spôsobom výučby a štúdia vlastne na ich škole. My konkrétne predstavujeme našu školu s veľkým rozmerom a počtom od učebných a študijných odborov, ktoré máme v ponuke. Ponúkame duálne vzdelávanie, čiže žiakom umožňujeme vykonávať aj praktické vyučovanie u našich certifikovaných zamestnávateľov, kde sa môžu bližšie oboznámiť s praxou, ako to v praxi chodí a aké benefity alebo výhody môžu z tohto praktického vyučovania získať. Hodnotím ju veľmi dobre. Myslím si, že bola aj veľmi úspešná. Od rána sme zaznamenávali veľký počet študentov z rôznych škôl z celého, hlavne kežmarského regiónu, ktorí si prišli pozrieť osobne do priestorov našej školy prezentácie každej a jednej strednej školy a myslím si, že úspešnosť je veľká a vidíme aj, že ten počet študentov 9. ročníkov stúpol, lebo boli to veľké skupiny žiakov, ktoré prišli aj so svojimi zástupcami, pedagógmi, s výchovnými poradcami a zaujímali sa naozaj aktívne o štúdium na školách. Táto burza stredných škôl mi veľmi pomohla zhodnúť sa, že na akú školu chcem ísť, keďže bolo ich tam veľmi veľa a teda sme si mohli aj vyberať, mohli nám rozprávať všetkých zaujímavostí a čo je na tej škole dobré a čo nie. A to bolo podľa mňa na tom taká výhoda, že sme nemuseli ísť na deň otvorených dverí do každej z tých škôl, ale sme to všetko mali na jednom mieste. Ja som tam našla svoju školu strednú a sme boli na zdravotnú Poprad, sme sa boli pozrieť i na hotelovú školu v Smokovci. Žiaci materskej školy spolu s rodičmi sa zúčastnili krásneho podujatia Martinské svetielko. Spoločne sa vydali na putovanie od materskej školy až do kostola, kde si pripomenuli sviatok svätého Martina. Na čele sprievodu nechýbal ani ozajstný Martin na bielom koni, ktorý svojou prítomnosťou dodal podujatiu tú pravú martinskú symboliku. Martinské svetielko, veľmi pekná akcia, ktorá je organizovaná stále v novembri na svätého Martina, spojená s tvorivými dielňami v materskej škole. Učiteľky z materskej školy si takto pripravujú s deťmi a rodičmi na tých tvorivých dielňach lampášiky, ktoré potom nesú aj so svetielkom, ktoré im vlastne odpáli svätý Martin a takto pekne kráčajú v zástupe až ku kostolu. Tento rok celý sprievod viedol svätý Martin, dokonca bol aj na bielom koni. Čiže Martin prišiel na bielom koni, hoci nie v podobe snehu, ale v podobe naozaj reálneho Martina na bielom koni. V spolupráci s mojím veľmi dobrým priateľom, kamarátom, tak som sa ho spýtal, že by sa tejto úlohy neujal a on samozrejme bol taký otvorený, za čo mu veľmi pekne ďakujem. Takže Janko Nebus, ďakujem ti pekne. Prepojenie svetla v tme vytvára neopakovateľnú atmosféru, hej? Lebo ako náhle to svetlo preniká cez tú tmu, tak prináša také, jednak vidíme, jednak vnímame veci a jednak prináša aj teplo. A tým sa vyznačoval aj tento svetec, svätý Martin, že kde bol, kde pôsobil, tak prinášal také teplo a svetlo. Moje malé svetielko, chcem, aby svietilo. Hej, hej, hej. My sme
sme vyrábali lampašiky s takými farbami. My sme mali také papiere, že sme si ich tam dali farbu a potom sme to museli čakať a potom sme to tam nalepili. Išli sme do kostola. Sme si položili lampašiky na schodách. Nikto mi ho nezasnie, chcem, aby svietilo. Hej, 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 nikto mi ho nezasnie, chcem, aby svietilo, svietilo, svietilo. V novembri sa žiaci 1. D a 4. C zúčastnili zaujímavého vyučovania v rámci regionálnej výchovy, ktoré bolo venované adventným zvykom. V čase adventu si ľudia pripomínali viacero tradičných obyčajov na Ondreja, Barboru či Luciu a práve tieto tradície si deti priblížili hravou a zážitkovou formou. V našom regióne sme si pripomenuli, aké tradície niekedy naši predkovia, bábky, detkovia zachovávali. Tie začínali od Kataríny. Pokračovali Ondrejom, Barborou, Lúciou a Štedrým dňom. Na Katarínu začali stričie dni. Vravelo sa, že strigy sa na ráse si začali stretávať a začali vymetať kúty obydlí, aby vymietli zlé sily. Používali na to cesnak a husacie pierko. Následoval svätý Ondrej. Na svätého Ondreja sme so žiakmi liali olovo. Pomohol nám pritom náš jeden detko z dediny, ktorý nám ukázal, ako to niekedy robieval on so svojimi rodičmi. Pri olove, keď deti ho rozliali, hľadali v tom symboliku, čo im vzniklo. Ondreju, na teba cinulejú. Daj mi Bože, Čo ja budem koho mať? Na Ondreja taktiež dievčatá chodili ploty triasť. Mysleli si, že keď tým plotom potrasú, tak budú vedieť, z ktorého konca dediny frajer príde. Poďte, trasiem ťa, svätý Ondrej, prosím ťa, dajže mi znať, z ktorého kúta dediny ja frajera budem mať. Na Barborky vetvičku sme si odlomili. Mala to byť čerešne vetvička a dievčata chodievali k potoku, kde púsou nabrali vodu a tú vodičku potom vyliali do džbána. Každým dňom takto vodu nosievali k tej vetvičke a na štedrý večer, keď im rozkvitla, symbolizovalo to, že sa má do roka vydať. Na Lucie opäť strigy lietali. Na Lucie sa ešte varili halušky. Končilo sa to štedrým dňom. Našich prvákov to celkom zaujalo, pretože tieto veci už nepraktizujú so svojimi rodičmi, ale chceme im takto poukázať, že aj to sa niekedy robievalo. To je jedna z našich tradícií. Vyrábali zo takého krúžku i potom sme zobrali taký lístok i sme lepili i potom sme dali tam sviečky. Lebo jak budú 4 sviečky zapálené, tak potom príde Ježiško. Išli do takého starého detka a sme tam robili nejaké tvory, nejaké obrázky. Dňa
9. novembra 2025 sa 10 žiakov našej školy vydalo na cestu za poznaním, a to vďaka medzinárodnému projektu Erasmus+. Ich cieľom sa stala Valencia. Aj keď naši žiaci odlietali do neznámeho prostredia, na letisku ich čakala milá opora, známe tváre priateľov zo Španielska, ktorí v septembri navštívili našu školu v rámci mobility v Lendaku. V dňoch 9. a 16. novembra 2025 navštívilo 10 našich žiakov spolu s 2 učiteľkami španielsku Valenciu. Išli tam cez projekt Erasmus. Bol to pre deti taký iný kraj, iné kultúrne prostredie, iné prírodné podmienky a myslím si, keďže som bola súčasťou tejto mobility, deti nás veľmi dôstojne reprezentovali. Boli nielen slušné v správaní, ale presvedčili ma, že ich komunikácia v anglickom jazyku je na slušnej úrovni a ak niekedy pôjdu do zahraničia aj samostatne, určite sa nestratia. Každý deň bol nabitý iným programom. Spolupracovali sme s jazykovým centrom, ktoré bolo u nás koncom septembra spolu taktiež s 10 deťmi. Čo všetkého sme zažili, treba sa spýtať žiakov, ako sa im páčilo, ale Valencia je 3. najväčšie mesto Španielska, takže mali sme čo vidieť z hľadiska histórie, aj z hľadiska modernej kultúry. Navštívili sme aj Múzeum vedy, kde deň je málo na strávenie. Taktiež najväčšie oceanárium, čiže je to najväčšie podmorské akvárium v Európe. A celkovo taký ten veľkomestský život bol pre našich žiakov veľmi taký iný, zaujímavý. Samozrejme, že sme boli okrem jazykového centra aj v jednej základnej škole, spojenej aj strednej škole, čiže boli sme si pozrieť priestory vzdelávania a mohli si žiaci porovnať s našimi podmienkami. Celková tá krajina je, aj to podnebie tým, že u nás je už zima, tam bolo stále tých 20 stupňov, príjemne teplo, deti chodili v krátkych nohaviciach, v tričkách, boli sme si pozrieť more, čo je pre nás taká exotika. Samozrejme aj všade naokolo sú palmy, čo bežne u nás ako nevidíme. Myslím si, že spoznávanie takejto inej krajiny bol pre našich žiakov veľkým benefitom. Veríme, že sa týmto zúčastneným žiakom pobyt páčil. Aspoň mne osobne vraveli, že sú veľmi spokojní. Niektorí nechceli ani odísť domov. Na návšteve je vždy dobre. A pevne verím, že tie priateľstvá, ktoré vznikli medzi našimi a španielskými deťmi, ostanú, ak nie len vo virtuálnom svete, možno, že aj v reálnom živote sa ešte budú stretávať. Taktiež by som chcela informovať, že v rámci toho projektu Erasmus nás čakajú ešte 2 mobility, a to pred Veľkou nocou na budúci rok taktiež Španielsko a potom po Veľkej noci Fínsko. A celková táto celoročná aktivita sa zakončí v septembri, kedy k nám prídu žiaci z Fínska. Čo sa týka školy, tak vlastne majú tam tak zavedené prestávky, že ich majú minimálne 15 minút a nikto nemôže ostať cez prestávky v budove, ale každý musí ísť vlastne vonku na ihrisko. A vlastne potom sa vracajú do
učební, ktoré každú jednu učebňu má jeden učiteľ a vlastne žiaci sa premiestňujú z učebne do učebne. No, že oni majú školu o 8 a niekedy sa im začínajú o 9, ale končí sa im škola až o 4:30. Bolo moje obľúbené, keď sme šli do mora, zaraz prvý deň v pondelok, tak všetci nás pozerali, že či sme normálni, že je zimná voda a my sme proste tam skakali do vln a fest to bolo dobré. Dotýkam, že čo nás k tomu viedlo, že by sme skočili do toho mora, bol pán učiteľ zo Španielska, ktorý sa volá Daniel a ten nám povedal, že ak sa namočíme celý do mora, tak vlastne nám kúpi pizzu a kolu. Ja, keď som prišla zaraz domov, tak ja som jej proste napísala, že sme šťastne docestovali a zaraz, keď nás snežilo v piatok, tak som jej odfotila a napísala som jej, že u nás už sneží, že keď bude chcieť, tak môže kľudne prísť. V novembri bol priestor aj pre tých, ktorí majú blízko k umeniu slova. Svoj talent predviedli v recitačnej súťaži A slovo bolo u Boha, ktorá každoročne pripomína krásu hovoreného slova a silu duchovnej poézie. Nuž, veci sa mi nedaria, no s vďakou vnímam svoje dni. Veď mnohí, ktorým bohatstvo je dané, v ňom nevedia nájsť svoje požehnanie. A slovo bolo u Boha je recitačná súťaž kresťanskej poézie a prózy, ktorá vo štvrtok popoludní priniesla veľa krásnych prednesov, radosti a inšpirácie. Zažili sme príjemnú atmosféru v duchu viery a hĺbšieho zamyslenia. Hlavným posolstvom bolo kresťanské ohlasovanie dobra, pravdy a lásky. Kritériom hodnotenia bola umelecká úroveň prednesu a výber vhodnej ukážky. Na 2. stupni recitátori súťažili v 2 kategóriách, a to 5. a 6. ročník a 7. a 9. ročník poézie a prózy. Z veľkého počtu účastníkov vzišli 4 najlepší, ktorí nás budú reprezentovať v regionálnom kole v Poprade. Držíme im prsty. Recitovala som báseň od Johna Clarea, ktorá sa volala Cudzinec. Chodím každý rok, takže je skôr taká tradícia a proste skúšam nové veci. Počuješ? To nie je vôň, to zvonia Božie zvony. Na 1. stupni sme mali 2 kategórie. Deti sa veľmi tešili, ukázali všetko, čo vedia, ako sa to naučili. Prejavovala sa trošku aj tréma, ale to patrí k súťaži. Za prvú kategóriu nám súťažilo dokopy 12 žiakov, z toho 8 v kategórii poézia a 4 v kategórii próza. Sú to menšie deti, preto aj ten počet bol taký trošku menší. V druhej kategórii, kde súťažili žiaci 3. a 4. ročníka, sme mali 12 účastníkov v kategórii poézia a 18 účastníkov v kategórii próza. Tých, ktorých sme vybrali a skončili na 1. mieste, budeme môcť sledovať aj na ďalších postupových kolách a že budú dobre reprezentovať našu školu. Ja som recitovala Blasé modlitbičky. No, ja som mala veľkú trému, mne bušilo srdce o 106, ja som sa tak bála. Ja som bol vystupovať v próze. Ja som mal trému, potom som sa nadýchol, vydýchol, no a potom ma už to prestalo. Naša materská škola je zapojená do environmentálneho programu Zelená škola, v rámci ktorej sa deti učia chrániť prírodu, správať sa ekologicky a starať sa o svoje okolie.
Naša materská škola je už 4. rok zapojená do projektu Zelených škôl, kde triedime a deti učíme triediť odpad a takou hravou formou divadla, kde im predstavuje ekodráčik, ktorého máme aj dole. Je to náš maskot celej materskej školy. Deti učí triediť odpad a naše deti sa aj tak aktívne aj v triedách zapájajú do toho triedenia spolu s pani učiteľkami. A vďaka tomto divadlu si iba upevnia svoje vedomosti z triedenia odpadu a z nebezpečných predmetov. Ozval sa rozbíja, bude sranda. Joj. Áno? Môžeme to hodiť na No naše deti, keďže sú to veľmi šikovné deti, ktoré nasávajú vedomosti od svojich pani učiteľiek, boli veľmi šikovné a nášho ekodráčika naučili správne triediť odpad, do akých košov patrí, kde všade v našej škôlke sú umiestnené koše iba na chodbách. V triede koše nemáme. Ja to už viem. Červená je plast, modrá je kov. Dobre, čo to nesprávaš? Červená je plast. My to už Hodnotíme to s pani učiteľkami veľmi prospešne a veľmi efektívne, pretože naša planéta je pohltená odpadom a keďže každý produkujeme, či už v domácnostiach, či už v škôlke odpad, takže už v takomto rannom a detskom veku treba začať deti a učiť ich, ako sa správne triedi. Už v domácnostiach rodičia triedia, lebo tie návyky si nosia deti z domu. My len to ďalej rozvíjame a podporujeme a učíme ich ďalej. Aby sa nikto nešmykol a neporezal. Do zelenej patrí sklo, do žltej plast a do modrej papier, do červenej kov, aby sa vyrobilo nové. Môže sa z toho vyrobiť plast nový. Koncom novembra sa naša telocvičňa naplnila detskou radosťou, športovým odhodlaním a množstvom úsmevov. Uskutočnil sa tu totiž zaujímavý turnaj najmladších volejbalistiek s názvom Turnaj úsmevov. A názov veru neklamal. Úsmevov bolo neúrekom. No spolu s nimi aj veľa bojovností, športového ducha a chuti ukázať, čo v sebe mladé hráčky skrývajú. Prebieha nám turnaj úsmevov. Organizujeme turnaj pre žltý volejbal, prehádzovanú a trojkový volejbal. Sú tu pozvané družstvá ako je Spišská Nová Ves, Poprad, Kežmarok, Podolinec a domáci Lendak. V turnaji súťaží 5 pozvaných družstiev, kedy každé družstvo má vytvorené 3 týmy, dokopy je to 15 družstiev na tomto turnaji a každé družstvo obsahuje, alebo respektíve je tam 5 hráčov, to znamená dokopy nás je tu 75 plus tréneri, plus rodičia, čiže s odhadom je tu nejakých 100 ľudí. Turnaj bol zorganizovaný hlavne z dôvodu toho, aby si deti zahrali, aby deti mali možnosť konfrontácie medzi jednotlivými družstvami a hlavný dôvod je, aby mali úsmev a radosť zo športu.
Zatiaľ dobre sa nám darí, 2-krát sme vyhrali, viackrát sme trošku prehrali, ale budeme sa viac snažiť, aby sme to dohrali a získali sme aspoň nejakú medailu. Ja hrám žltý volejbal. Aj áno, lebo ja len teraz prvý raz som pošla na tento zápas, ešte som nikdy nešla a pre mňa to je tak super, veľmi dobré. Hráme tak za Podolinec. My hráme trojkový a prehadzovanú. No páči sa mi to veľmi, som síce na tom prvýkrát, ale veľmi sa mi to páči. Ja som ako prvýkrát na takom. Radšej by som bola, keby to bola normálny volejbal a nie prehadzovaná, ale celkom v pohode. Tento turnaj hodnotím veľmi dobre, ďakujeme za pozvanie. Je to super akcia, je tu strašne veľa tímov. Týmto deťom, čo hrajú ten trojkový volejbal, je to proste top, posunie ich to určite a ďakujeme ešte raz za pozvanie. Okrem týchto hlavných aktivít sme zažili aj množstvo ďalších momentov, ktoré vám prinášame v krátkom prehľade. Pokračuje plavecký výcvik žiakov 3. ročníka. Zapojili sme sa do vokabí šampionátu. Deviatáci a niektorí osmaci písali komparo. Šiestaci zažili športový deň. Uskutočnila sa informatická súťaž IBOBOR. Liliana Petrasová sa stala víťazkou okresného kola olympiády zo slovenského jazyka. Aj tento rok sa žiaci zapojili do výtvarnej súťaže Aniel Vianoc. Naša škola sa prvý rok zapojila do Európskej burzy vianočných ozdôb. Zúčastnili sme sa na okresnom kole technickej olympiády. Angličtinári ukázali svoj talent v školskom kole anglickej olympiády. Opäť prebieha súťaž Vianočná pohľadnica pre žiakov 1. a 2. stupňa. Osmaci sa venovali vianočnému stolovaniu. Prebehol týždeň farieb, dobrej nálady a zdravých myšlienok. Týmto sa naše novembrové noviny končia. Veríme, že ste si spolu s nami pripomenuli všetky krásne, zaujímavé a poučné momenty, ktoré sme v škole prežili. Ďakujeme, že ste si našli čas sledovať nás a tešíme sa na ďalšie stretnutie pri decembrovom vydaní. Dovtedy dovidenia.